Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 18 nápoved a 4x toľko bodov za správnu odpoveď. Takže super východisko. Ktorá z týchto krajín má na vlajke žltú farbu? Belgicko. Ako sa volá syn Rosa a Karol? To neviem. Aj keď to už často bolo Ben. Ross a Karol Ben. Ross, Karol Ben. Whisky Jack Daniels je z Tennessee. Pomalý internet celkom. Ktoré si to mien nikdy neoznačovalo Istanbul, Petrohrad. Medzi ostrovy Stredozemného mora nepatria Kanárske ostrovy. Kedy vznikla Českomoravská vrchovina? Prvohory. Vyzerá to tak. Českomoravská vrchovina, Prvohory. Juhomoravský kraj, Ačko. Kto napísal divadelnú hru Noc na Karlštejne? Vrchlický. Dobre. Ktorý živočích je najvyšší na svete? Najvyšší je žirafa. Na južný pól sa dostal prvýkrát v roku 1911 Amundsen. Najväčším svetadielom podľa rozlohy je Ázia. V ktorom roku sa prvýkrát konali majstrovstvá sveta Formule 55. Nie. 50. Presne v 50. Presne v 50. Kráľovstvo nie je Fínsko. Reznicko-Valtický areál v Juhomoravskom kraji. Ktorý obrazok patrí na miesto otáznika? Keby som to ščítoval. Tak, biela, biela zostala biela, červená, červená je biela, biela, biela. Rovnaké farby dávajú bielu. Ale nie je to také, lebo rovnaká farba bola aj tu, a nedalo to bielu. A dalo to bielu. Rovnaká farba dala bielu a tu rovnaká farba dala farebnú. No. Čo to bude? Prečo raz tak a raz tak? Že prvá rovnaká dá bielu. Prvá rovnaká dá bielu. Rôzne zostane. No, tak čo? Aby to tam zostalo, takže biele. Buď toto, alebo toto. Že bíjačko? Neviem. Dáme hlasovanie ostatných. Je to Ačko. Moderáto znamená mierne. Ktorý z filmov ocenený Oscarom, to je Ostrosledované vlaky. Ako sa volá najznámejší generál v dejinách Kartága? Hannibal.
Za koľko bodov je v basketbale trestný hod? Za 3. No jeden trestný bod je za 1. Dáme vymeniť. Autorom rozprávky Otesánek, dlhý, široký, bystrozvaký. Otesánek. Ona je Nemcová. Základňa pre štart kozmických raket Bajkonur je v Kazachstane. Iný názov slávnej hory K2. Dal by som Čomolungmu, ale nedávam. Čo bude miesto otáznika? 7x3 je 21, 6x3 je 18, 7x3 je 42. 2x1 je 2, 4x2 je 8. Môžem život získať medzi Francúzskom a Talianskom, leží Monako. Doplňte číslo. Myslím, že tam je to dvojnásobok. Prvý riadok je 12, potom je 24, 48, 96. Momentálne je tam 21, 69. Potrebujem do 96. Za to je to koľko? 19, nie, 21. Zatiaľ je to 69 a potrebujem to do 96, keďže to by malo byť 27. Tu také niečo je. No a tu tak, to som tuším aj nejako zistil. Nenásobilo sa to nejako. 9x8. Niečo, toto som tuším aj zistil, tak sa to robí. 9876, 9876. Dobre, život je späť. Umelecké meno Hanna Zaňaková, Lucie Bila. Tradičná škótska sukňa je kilt. Prezident USA v Bielom dome. V tejto správke zaznela veta, na stenku chcem za ženu Mrázik. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 7x7, 4x8, 6x3, 18. 300, 333. Dobre, životy mám. Kosovná lupič z filmu Na lásku. To netuším, film Na lásku. Evžen Houžvička, môžem na tý lupič. Jaroslav Šik, tanec. Tam je Tepfer a je tam aj kostka. Šik, tanec je kostka. Už nemám to platné uplynenie, škoda. To je Norsko, čiže štvorka. Kde nehral Ondřej Vetchý, spalovač mŕtvol. Monako je kniežatstvo. Gejzíry sú na Islande. Pamäťová karta 5 MB. Murvínek chodil na kolobežke. Keď to ščítam dokopy, tie čísla 10, 20, 30. Čo s tým deliť do šiestimi? 10, 14, 20, 36, 6. Dokopy 1, 2, 3, 4. To by mi nevyšlo, 4 deleno 6. Niečo iné, 7, 10, 25, mocnina. Takže mocnina. Mocnina 5, 5. 10, 14, 20, 36. 6 na druhu je 36. Tu mám 1, a 4 tu mám. 2 na druhu.
ďalej. Prvý sviatok vianočný je Boží hod. Grand Canyon, Colorado. Amerika, Európa, tam je atlantický. Latinský pes Canis. India, bývalá kolónia anglická. Samostatný československý štát vznikol 28. októbra. Dobre, som zlatý úrovni. Jungmann, Dobrovský, Dobner, to sú národné obrodenie. Barbari boli cudzinci nerímskeho pôvodu. Katalánci žijú v Španielsku. Tu môžem životné stratiť. Prvý prezident bol Washington. Bola upálená. Johann Kazarku, renesancia. Dáme také 14. 14. Hlavné mesto štátu je Indiana. Indianapolis. No. Dva razy som bytočne stratil super nápovedu. Indiana, Indianapolis, patrón, svätý Václav, Shakespeare, slova dvoch pánov, Zoch, Nagano, 98. Miliarda má 1 006 000 miliarda 9. Tretia strana trojuholníka nie je priamka. Koľko zápalek treba ostane z obrázku, aby mu nezostal žiadny štvorec. No. Dáme tomu jednu z boku. Zostávajú ešte. 1, 2. Mi to vyzerá na 3. Na 3. Na 2 nestačia. 3 to musia byť. Oštep. Toto je koniec tohoto. Oštep je Gungnir. Ten film som začal teraz pozerať na Netflixe. Vojna vo Vietname asi bol. Johnson alebo Eisenhower, z tých dvoch niekto. Ešte bol Eisenhower. Opäť som si zbytočne. Fiktívna vlajka. Možno, že to Bčko. Vymeníme otázku. Čo sem nepatrí? Laos, Kyrgyzstan, všetko je. Ázia, Sudan je Afrika. No, dáme Sudan. Brodský a jeho herec, manželka bola Jana Brejchová. Nesprávne, nebude tam štvorka, ani sedmička, ani trojka. Jedno správne, ale na špatnom mieste. Jedno správne, na správne, takže štvorka tam to určite, trojka, takže na konci bude dvojka, to je isté. Koľko máme možnosti s dvojkou na konci? 682 alebo 862. Skúsme, keď to bolo 682. Toto by pasovalo, 6. Teraz. A špatno myslíte 6. To 6 musí byť na začiatku. 682. 2 tretiny 0,66. Rovnaký vtáčikov a boga. Zlý účest. CF. CF. To by možno, že aj šlo. No i rovnako chvost. 5. No, CF. Môžeme to zastaviť. Už mám málo času, takže vidíme. Dramu Mizantrop, Molière.
Baby one more time. Nie som si istý, vymeníme. Opäť o 10, o 15, o 20, o 25, 76. Pokračujeme. Malorka. Kanárske. Alebo Baleári. Amerika 1492. Vypočítajte kvietkov 1, 2, 3, 4, 8. 8 kvietkov plus hviezdičiek. 1, 2, 3, 3 hviezdičky. 8 plus 3 plus sviečka. 2, 4, 6, 7. Plus pohár 2. 10, 20. Zúriaci byk Lamborghini. Premiéra menuje prezident. Akým písmenom Arzén? AS. Olympijský krono 3 na vrchu, 3, 2. Vírus infekujúci baktérie, bakteriofag. Jazyk írsko, angličtina. Politeistické viera vo viacero bohov. Nobelovú cenu získal Seifert. Najzápadnejšie Karlovarsky. Čo tam nepatrí? 203, 87. To je dvojnásobok. Párne číslo. 203, že by bolo prvo číslo. Hlasovanie. 160 z nejakého dôvodu tam nepatrí. 160. 160. Ciferný súček 5.